ty si vyhodil Ondra? Áno. Tak najprv mu ukradneš nápad a potom ho ešte aj vyrazíš? Sama si povedala, že je lepší ako ja a ja mu nechcem brániť v osobnom raste. Tak toto by som na teba fakt nepovedala. Že uznám jeho kvality? Nie, že sa z teba stane taký odporný a zákerný človek. Kedy si si moje ťahy obdivovala? Áno. Pokiaľ išlo o právnické spory a nie o chudáka Ondra, na ktorom si riešiš svoje tajné komplexy. Alex, čo je s tebou? Ja som... Ja som zamilovaný. Do koho? Čo sa tak hlúpo pýtáš? Veď do teba. Prosím.